tamhle se nám ještě montuje ukázka další prezentace. Tak já to zkusím uvést a budu doufat, že pan Turčány z firmy Pantelio mezi tím sleze ze střechy a bude schopný tu ukázku spustit. Už se podařilo, výborně, výborně. Proč říkám ze střechy? Protože budeme mít ukázku, jak využít v sítích regionálních operátorů platformu Pantelia a udělat si offload přijímáním ze satelitního přijímače. Tak doufám, že jsem to řekl dobře. Ano. A ano. Vítám vás a předávám vám slovo, prosím. Ďakujem veľmi pekne. Sa volám Slavomír Turčány, som zástupcom spoločnosti PanAccess, ktorá je za platformou Pantelio. Skrátka by som povedal, že čo vlastne Pantelio je. Pantelio je tzv. Wide Label satelitná platforma. Čo je to Wide Label? Wide Label je niečo, čo vlastne sa predáva ako business to business produkt. To znamená, že my urobíme nejaký produkt, ale nepredávame to po vlastným menom, ale poskytujeme to ďalším spoločnostiam, ktorí môžu byť v tomto prípade nejaký ISP, Wi-Fi ISP alebo iní providery, ktorí si tomu dajú svoju vlastnú nálepku, svoje vlastné logo. Preto sa to zaužíva ako white label, to znamená, že môžete si tú bielu samolepku nejakým spôsobom vlastne podpísať. Čo Pantelio ponúka? Pantelio ponúka v súčasnosti dosť kapacít, aby poskytlo nejaké programy, ale my sme vlastne začali s tým, že vieme tam dať na začiatku nejakých 50 programov v HD kvalite, 50 programov v SD kvalite. Celá platforma je hybridná, čiže poskytuje 7-dňový archív všetkých programov, služby video na požiadanie, či je to už SVOD, alebo TVOD, AVOD a iné veci. Hlavne som bol na to dotazovaný. Ako aj podporu HBBTV a People Metering, to znamená, že dokáže v reálnom čase povedať, kto sleduje tie programy v prípade, že je to napojené vlastne na sieť internet. Systém vysielania Pantelio. Väčšina ľudí si aktuálne možno, že myslí, že jediná družica alebo jediné satelitné služby, ktoré sú tu, sú poskytované na firmách typu Astra, Eutelsat, Telenor, po prípade Intelsat. To moc ani nie je pravda, tých satelitov je tu dosť. Firma Bell Intelsat, ktorá je pomerne mladá firma, sa rozhodla, že si vypustí svoj vlastný satelit na obežnú dráhu na pozíciu 51,5 stupňa, kde vlastne má transpondéry, ktoré smerujú priamo na Európu, viac menej na strednú Európu, kde sa vlastne nachádzame. Máme tam aktuálne, toto je ešte stála prezentácia, máme tam 4 DVBS, 2 transpondéry, s tým, že dokážeme na tom spraviť pri týchto parametroch 450 megabitov služieb. Čo viac menej si myslím, že zatiaľ ešte nikto neposkytuje. Tým, že tento satelit je mladý, a nejako v médiách je daný, že je čínsky a Číňania to vyrábali a je to nejaký satelit druhej triedy. Tento satelit normálne vyrábala tá istá firma, ktorá vyrába satelity pre Astru, Eutelsat a inakšie firmy, pretože tých firm fakt veľa není. Jedným rozdielom, že to vynieslo na obežnú dráhu čínska raketa a tým pádom vlastne sa to tak nejako sugerovalo. Satelitné pokrytie. Toto je taká celkom zaujímavá vec, pretože keď sme začínali, tak jeden nemenovaný internetový denník, dosť zaujímavý, hneď prvé, čo napísal v deň, keď sme nastavovali uplink, že je to nezaujímavá pozícia, pretože dá sa to chytiť len na 120 cm anténu. Ja by som toto celé upravil, pretože oni to merali vtedy, keď my sme ešte mali doladené všetky veci. Aktuálne testy a merania, oficiálne potvrdenie, Výskumným ústavom spojov u nás na Slovensku, kde sme to vlastne merali aj v Karlových Varoch, je tým, že celé to funguje na 40 cm parabolu. To znamená, pre porovnanie som vám donesol nejaké paraboly. Keď si viete predstaviť, toto je 55-ka. To je ešte stále menšie ako to, čo vlastne od vás požaduje nejakým spôsobom
buď Skylink, alebo DigiTV, poprípade nejaký Flix TV. Toto je anténa na Flix TV, poprípade na Skylink. Čiže keď si pozriete ten rozdiel, tak ten rozdiel tej paraboly na vlastne vašej streche je úplne iný, ako bolo deklarované a ako vôbec je konkurencia, ktorá vlastne to má. Ako vlastne táto platforma funguje. Tu vlastne vidíte, celé je to vlastne multiplexované a naberané priamo u nás v Bratislave, potom je to posielané smerom na Frankfurt jednou trasou, druhou trasou to ide, jednou trasou ide to cez Rakúsko, druhou záložnou trasou to ide cez Prahu do Frankfurtu. Po Frankfurte sa to delí, jedna trasa ide do Luxemburgu na primárny uplink a druhá ide do Mníchova vlastne na backup uplink. S tým, že vlastne v Bratislave sa to celé naberá a kóduje a posiela sa to ďalej s tým, aby sa to vlastne mohlo príjmať. Tu je ešte raz vlastne daný ten celý systém, jak to vlastne celé funguje, jak je to spravené a jak vlastne to funguje na strane toho providera, ktorý vlastne má totálnu kontrolu nad svojimi kartami a nad svojimi vlastne užívateľmi, ktorí majú. Na druhej strane vlastne my poskytujeme našim poskytovateľom ako programerom tiež aktuálny prístup, aby vedeli, že koľko reálne tých kariet a koľko tých sledovateľov programov je k dispozícii. To znamená, že je tam oveľa ľahší prístup k tomu, aby sa nemuseli robiť nejaké zbytočné reporty a zbytočné vlastne vypisovačky. Čo vlastne potrebujete na to, aby ste vedeli poskytnúť službu Pantelio svojim užívateľom? V prípade, ukážem vám to na troch prípadoch. Prvý prípad je vlastne v prípade inštalácie individuálneho klienta. Potrebujete vlastne jednu parabolu 40 až 60 cm. Potrebujete LMBčko, CI modul, ktorý vyzerá takto, kto ho ešte vlastne nevidel. Alebo potrebujete set-top box, kde vlastne je to všetko zabudované. Chcem upozorniť na jednu vec, že stalo sa mi taká celkom zaujímavá vec minulý týždeň, pretože riešili sme z TV Nova, redistribúciu Novy a požiadali ma, aby som im poslal dekodovaciu kartu. Ja som im poslal modul. Hneď na to mi volá pán Hojger, niekto ich ho pozná, nepozná, že on chcel do mňa kartu, on nechcel do mňa modul. Ja chcem len upozorniť, že my už karty nepoužívame. My používame len moduly a vnútri je zabudovaný čip. Je to kvôli tomu, aby sa zabránilo card sharingu, aby vlastne bola tá bezpečnosť na najvyššej úrovni. To znamená, že my už karty nepoužívame a karty ani používať nebudeme do budúcna. Ďalšia systém inštalácie, ktorý môže byť pre vás ako pre ISPčkárov veľmi zaujímavý, je inštalácia do STA rozvodu. Tí, ktorí sa trošku do toho vyznajú, tak vysvetlím jednu vec. Všetky štyri transpondery, ktoré máme, sú na jednej polarizácii. To znamená na nižšom horizontále. Pri tom výkone, ktoré my aktuálne máme, tak pri veľkosti antény 1 meter dokážeme dosiahnuť 105 decibelov mikrovolt, čo úplne v pohode sa dá namixovať k DVB-T signálu, a použitím priebežných satelitných zásuviek jednoducho dokážete ku klientom dostať tento signál a nainštalovať iba satelitné príjimače. To znamená, že v prípade, že máte nejaký barák, dajme tomu 7 poschodový, 12 poschodový, ktorý má existujúci STA rozvod, tak stačí nainštalovať bez potreby multiswitcha len obyčajnú anténu, napojiť to, po prípade vymeniť priebežné zásuvky za satelitné tam, kde to treba a hneď tam máte tých klientov. To znamená, nemusíte mať absolútne žiadne káble, žiadne nič. To znamená, jediné, čo potrebujete, dať im buď ten CI modul alebo ten set-top box, ktorý tam vlastne máte. Tretí systém, ktorý vlastne poskytujeme, je inštalácia do káblového rozvodu. V prípade, že sa tu nachádzajú nejakí ISPčkári, ktorí robia internet, cez káblové rozvody, povedali, majú staré káblové rozvody, kde majú len analógie, ale poprípade nejaké digitály, ktoré by chceli rozšíriť, tak každý jeden transponder je rozdelený na 4 DVB-T alebo DVB-C multiplexy. To znamená, že jednotuchým transmodulátorom dokážeme z toho spraviť 16x DVB-C alebo DVB-T na klasických frekvenciách, ktoré si jednoducho vložíte do svojho káblového rozvodu a znova
ale rozdáte ľuďom moduly na dekodovanie, po prípade nejaké set-top boxy. Ďalšie riešenie, ktoré vlastne máme, keďže táto celá technológia má byť moderná a hybridná, tak vlastne poskytujeme aj riešenie, kde pre vašich klientov všetky tieto programy vieme dať do mobilných zariadení, či sú to tablety, alebo mobily, samozrejme Android, iOS, iPhony, iPady, čokoľvek, PC, Mac, Windows. Výhody oproti konkurencii, voľná tvorba programov, kompletný servis, nízke mesačné náklady, príjem na menších parabolách, štatistiky a tak ďalej a tak ďalej. Celý systém by som zhrnul asi takýmto spôsobom. V prípade, že by ste mali záujem o tú službu, sú dve varianty, ako vám vieme túto službu ponúknuť. Varianta číslo 1 je asi taká, že my vám zabezpečujeme len technickú službu. To znamená, vy si vybavíte všetky licencie a všetky zmluvy s programérmi sami. V tom prípade vám dávame plnú kontrolu nad systémom, dáme tie programy, umiestníme free of charge na satelit s tým, že si môžete robiť balíky také, ak ste si vlastne vyjednali, také, ak ich vlastne chcete mať a ako ich chcete vlastne poskytovať. V tom prípade vy máte voľnú ruku. Samozrejme, aj tu a inde na konferenciách sme sa stretli s tým problémom, že väčšinou provideri majú problém vybaviť si tieto povolenia, či je to rada pre vysielanie, alebo to programy, alebo niečo podobné, čo vlastne s tým je. Pre tento prípad vlastne máme aj riešenie, kde vlastne zabezpečujeme technickú službu a pomocou inej firmy vám vieme zabezpečiť aj tieto autorské práva. Nevýhoda tohto riešenia je asi taká, že tú programovú štruktúru alebo ten balík my vám už vlastne predpripravíme. Výhoda je taká, že tie balíky sú väčšinou oveľa viacej konkurencieschopné, sú tam vyjednané dobré podmienky a vlastne môžete hneď nasadnúť do tohto biznisu. Nevýhoda toho je, že ak vy sa rozhodnete, že chcete nejaký ďalší program k tomu pridať niečo podobné, tak je to vždy na vyjednávaní a na nejakých podmienkách, o koľko klientov by vlastne išlo, akým spôsobom a tak ďalej. To znamená, v tej prvej možnosti túto vec vlastne nemusíte s nikým vyjednávať, dajte nám len vedieť, ktoré programy máte podpísané a ktoré programy by ste chceli vlastne na satelit pustiť a ktoré by ste vlastne chceli predávať. A jedna aj druhá varianta pre nás je aktuálna s tým, že ja každému ešte aj prizvukujem, že kľudne môže prejsť na variantu 2 a v prípade, že spraví strašne veľa klientov a už sa mu to bude oplácať, robiť si nejaké zmluvy s programérmi, tak kľudne my v tom nevidíme problém. Kľudne si môže začať robiť svoje vlastné programy, svoje balíky a môže to vlastne celé nejakým spôsobom predávať. Ja som si tu prepravil pre vás vlastne takú krátku praktickú ukážku, nebudem s ňou veľmi dlho zdržovať, chcem na tej praktickej ukážke vám len ukázať, ako vlastne funguje ten náš hybridný systém s tým videoarchívom a ako vieme ho obrendovať pre vás a tak, aby to vlastne vyzeralo ako vaša platforma, to znamená, keď to predáte vašim klientom, aby klienti nepovedali, že áno, to som už voľa kde videl, alebo nie, to nie je tvoje, ty to len predáš a tak ďalej. Takže ja pristúpim k televízoru. Ja zabudol som ešte jednu vec, to som nemal v prezentácii. Viac menej samozrejme, že kvôli zlým hlasom sme chceli aj vydeklarovať, že ten satelit fakt nie je nejaký druhotriedný. A ako prvý sme vlastne dali na satelit 4K program. V tomto prípade je to športový kanál 213. Nie je to ešte v tej ako finálnej verzii, ak to bude od 1. októbra, čiže žína, to bude už vlastne na satelite v tom formáte, ak to vlastne byť. Aktuálne to beží vlastne ako demo, tie programy sú tam rovnaké. Ale ak sú tu nejaké novinári, je to natívne 4K, nie je to žiaden upscaling a niečo podobné. Je to 19,8 megabit. A je to vlastne HEVC, to znamená, môžete na tom vidieť. Počet tých programov by sa mal do konca roka zvýšiť na 4K programy. Tu, keď si pozriete, tak vlastne mám to dané na tomto programe. Sa nám ukáže klasicky, ak poznáte HBBTV, sa nám dá otlačok, ktorý vlastne vy si dokážete nastaviť a spraviť grafiku, ako chcete. Je to zabezpečené tým, že každý ten modul a set-top box má svoje číslo. To znamená, podľa toho čísla my vidíme, ktorá karta, ktorý set-top box je priradený ku ktorému providerovi.
To znamená, že keď zapne ten televízor si to zistí podľa toho čísla a presne tá grafika ide podľa vás, jak to vlastne je. To znamená, že stlačím si červený gombík, otvorí sa mi portál, kde vlastne mám menu viacerých vecí, ktoré sú samozrejme editovateľné, to znamená, tých vecí tam môže viacej, menej, toto je nejaký ako demo prístup. Samozrejme sú tu nejaké body, kde ten text sa môže zmeniť na vaše telefónne čísla, vaše grafiky, čokoľvek. Samozrejme tu môj pantel, to sa zmení na logo vašej firmy, po prípade tej služby a čokoľvek, ktorý tam je. Samozrejme, poje od spodu sú tam nejaké rádia, ktoré, keď nám poviete, že chcete pridať nejaké rádia, vieme tam dať TV programy, vieme tam pridať nejaké lokálne televízne programy. Samozrejme, toto celé už ide cez internet, to znamená cez váš internet, ktorý sa tam napojí. Keď nám dáte prístup k tým programom, samozrejme free of charge, my tam tie programy pridáme. Samozrejme, keď poviete, že chcete to len na vašej sieti, aby to bolo, spravíme to, aby to videli len vaši klienti, žiadni iní klienti, ktorí by tam mali byť. Potom tu máme videotéku, to je vlastne predpripravené na tie VOD služby, SVOD, TVOD, AVOD, samozrejme všetky enkryptované podľa toho, ako si to tí content providery vlastne požadujú. To najdôležitejšie, čo vás asi nejako zaujíma, je ten televízny archív, kde vlastne v tom televíznom archíve si vyberete, z akého programu vlastne len chcete. Vyberete si deň, ktorý dozadu chcete vidieť, zapnete. Televizní archív, předpokládám, používá IP vrstvu. V případě těch 4K programů nedojde ke snížení kvality? Samozřejmě. Takto, kvôli HBVTV musím povedať, že archív není adaptívny. To znamená, že archív robíme v dvoch verziách, robíme 2 megabity SD, 4 megabity HD. Je to kvôli tomu, lebo niektoré staršie televízory z HBVTV nepodporujú MPEG-DASH štandard, ktorý podporuje adaptívny streaming, to znamená, používame len MP4 streaming. Tým pádom by sme museli odpísať viacero televízorov a to nejakým spôsobom nechceme zatiaľ riešiť. Samozrejme, tá technológia je nastavená tak, aj na mobilných zariadeniach, či sú to tablety, telefóny, máme už nastavený adaptívny streaming s 3 profilmi. To znamená, že vieme to spraviť, je to celé pripravené. Bohužiaľ, na HBBTV sme to nenasadili, lebo sme si vyhodnotili tie možnosti a nechceme, aby naši partneri prišli o tú možnosť pri niektorých televízoroch. To znamená, že klasicky to ide, dá sa to posunúť ďalej, dá sa to posunúť späť. To znamená, že klasicky, ak to poznáte z iných, ten televízny archív. Jediný rozdiel je ten, čo je najväčšia výhoda, že tá lineárna televízia ide cez satelit. To znamená, na rozdiel od OTT, IPTV služieb, vám to nezabíja tú kapacitu. Ja som to dneska už rozprával viacejkrát, tú štatistiku z Čech nemám, ale na Slovensku, podľa minuloročnej štatistiky, každá domácnosť má 2,8 televízora. To znamená, že keď si vypočítate, že v každej domácnosti máte 3 televízory, krát nejaký dátový tok a máte nejakú Wi-Fi sieť, kde vám to zabíja tú kapacitu a stále to bude horšie a horšie, tak tým pádom na nejaké preklenutie tej doby, kým tie siete budú všetky optické alebo vysokorýchlostné, je toto riešenie podľa nás pre vás úplne najoptimálnejšie. Samozrejme, ten archív je niečo, čo vám poskytujú iba IP sieť a v tomto prípade aj ten satelitná distribúcia. Takže přenos, unikástový přenos nemá adaptabilní streaming v tuto chvíli. Adaptabilní streaming, přizpůsobení kvalitě linky. Nie, adaptivní streaming je len na mobilných zariadeniach, to znamená, že nie na HBVTV. Nie, že by sme to nevedeli spraviť, ale nechceme vlastne znížiť možnosť použitia starších príjimačov z HBVTV. Máte nejaká čísla, kolik procent zákazníků sleduje live a ktorý ide do nelineáru? Já nechci úplně sebe dávat jako úplně příklad všeho, ale přece jenom ta mladší generace už se na online moc nedívá a dívá se spíš zpátky. Tak nějak jsem si na to dělal takový dotazník, není to asi nic průkazného, ale zdá se mi, že budoucnost je především v tom unicastu, ale tím to nějak nechci snižovat samozřejmě. Tak to zodpovím prvou otázku. Podľa štatistík, čo sme mali pre nejakými 2 rokmi zo Slovak Telekomu, čo je aktuálne najväčší provider u nás,
tak bolo to asi 33% ľudí, ktorí hneď idú na ten archív. Pravdu povediac, oni sami priznali, že pomaly to išlo nižšie, to znamená, ten veľký boom nejako skončil, ale trošku sa pomenili veci, pretože niektorí provideri deklarujú, že ľudia potrebujú 30-dňový archív. Telekom deklaruje, že až 95% ľudí pozerá len deň dozadu. To znamená, že pre nás ten 7-dňový archív vlastne funguje. K tej druhej časti otázky, vlastne my vieme, jak funguje tá technológia a toto nie je technológia na najbližších 50 rokov. Táto technológia pomaly o nejakých 7, 8, možno 10 rokov bude umierať a vymení ju OTT technológia. To znamená, všetci tí provideri, čo sú tu, tak kvázi pozerajú do tej budúcnosti. Aktuálne, takisto jak na Slovensku, tak aj v Čechách, podľa vlastne našich zistení, ešte není na to celkom ten trh pripravený na tie OTT technológie a toto je nejaký medziskok, kde vlastne ušetrí vám to kapacitu na vašich sieťach, ale zároveň dá to ten komfort toho IPTV s tým, aby ste potom od tých 5-8 rokov mohli prejsť na vlastne OTT služby a na nové služby, ktoré s tým budú vlastne spojené. Vec je aj taká, že vlastne môžete mať na tom satelite napojené kľudne aj tie 3 televízory v tej domácnosti. Tá kapacita vás absolútne nejakým spôsobom nezaujíma, nezabíja, nemusíte nakúpať nové kapacity, nové zariadenia a má nejaké veľké náklady s tým celým. Ještě skromný dotaz ke 4K kanálům. Počítáte s nějakým navýšením toho množství 4K kanálů? Protože to, myslím, je docela dobrý nápad. Ano, my do konce roka vlastně chceme spravit 4K kanály. Teraz vlastně jdeme podpísať... Nemôžem to povedať. Ideme podpísať jeden pornokanál 4K ako prvý v Európe. Rovnaká reakcia na každej konferencii, takže asi tak. Ďalšie by mali byť nejaké dokumentárne a tak ďalej, takže malo by to byť niečo, čo vlastne by mohlo presvedčiť vašich klientov, aby to doriešili. Pravdu povediac, keď sa bavíme o 4K kanáloch, ja si neviem predstaviť, že ľudia by pozerali na aktuálnej technológii 4K kanály na OTT, keďže fakt ten stream má 20 megabitov. To je zatiaľ výsada tých satelitov alebo týchto riešení. Bohužiaľ, zatiaľ si myslím, že na toto ešte nejakým spôsobom není pripravené. Perfektne, ďakujem vám. Ďakujem.